Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. Premety, skoky a mnohé iné akrobatické kúsky predviedli v srdci Trenčína akrobatky zo skupiny patriacej pod Dánsku gymnastickú federáciu. Pri predvádzaní často nebezpečných kúskov sa mnohým divákom zatajoval dých, pretože túto rytmickú gymnastiku predvádzali mladúčke dievčatá iba vo veku od 9 do 16 rokov. Tým týchto mladých, no skúsených gymnastiek cestuje rok čo rok naprieč Európou, aby svojimi exibičnými vystúpeniami potešili oko európskeho diváka. Vo štvrtok 3. júla v dopoludnejších hodinách ponúkli svoju show aj Trenčínu. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.